Dobrý deň, dnes vás prevedieme procesom začatia práce s Atenou. Naším cieľom je nielen nájsť vám prácu, ale aj budovať dlhodobé, vzájomne prospešné vzťahy. Prvým krokom je vyplnenie nášho registračného dotazníka. Vďaka nemu vás môžeme zastupovať ako uchádzača o zamestnanie, pričom pre vás nevyplývajú žiadne záväzky. Potom za vás spracujeme váš životopis. Naše životopisy sú starostlivo vypracované s dôrazom na detaily a pomáhajú nám predstaviť vás v čo najlepšom svetle. Keď máme váš životopis pripravený, začneme hľadať pre vás vhodné pracovné ponuky. Keď nájdeme pozíciu, s ktorou ste spokojní, pošleme váš životopis na posúdenie. Po prijatí vášho životopisu vybavíme všetky potrebné dokumenty a poskytneme vám všetky informácie, ktoré potrebujete na bezproblémový nástup do novej práce. Naším cieľom je nielen nájsť vám prácu, ale byť s vami na každom kroku. Veríme, že dlhodobé vzťahy a spoľahlivá podpora sú základom nášho spoločného úspechu. Chcete sa dozvedieť viac o všetkých výhodách, ktoré vám môžeme ponúknuť? Kontaktujte nás ešte dnes